Ty už je rieši, ne? Chcem si popáčiť. Ježiš. Si videl konia. Koň krabský, to je zase ďalšia piča. Ja som ani cigaretu nevyfajčil. Tu. Ja, Baťa. To je pšiča. Príde UFO. Boha. To je ešte horší kokot ako ja. Bo je to pravda. Brnďar, povedz, ako si sa zasral. No, Nie, ale to oni ma nepoznajú, čo mňa poznajú. Tak si šľahol do trenírok. Počúvaj, tam máš také hovná, také kokocké do piči, boha. Tam nemáš žiadnu šulku, nič. Tam máš len piču, krávsku a boha. Tam máš riedke hovna. Neviem prečo. Piči. A to viem ja, ako doktor. Na dvetia od palenky. Že boli aké zelené hovna do piči. Nebrajme, že zelené má. Že on nesere zelenými, aj ten zelenými do piči, a ten zase krvou šere do piči. A ten čo, peppermintku pil? Nie, to myslel mať on, Kyselinu. Nie. Akú kyselinu? Mal. A tie trenírky zasraté ti kto pral? Ja som si sám upral. Ty si sám opral?